To, akože nám odkazuje pán Zelenský, ja som malý hráč, o mňa nejde, ale odkazuje čínskemu prezidentovi, odkazuje brazílskému prezidentovi, odkazuje prezidentom a hlavám štátov a premiérom z krajín, kde žijú 100 milióny obyvateľov, že nechoďte tam, pozor, lebo my, Ukrajina, vám niečo urobíme. To sa nerobí. Ja odmietam takéto vyhrážanie sa kvôli bezpečnosti. Plne rešpektujem, že bezpečnosť zúčastnených je internou záležitosťou Ruskej federácie, ale rovnako, ak sa domnieva pán Zelenský, že tieto jeho výkriky spôsobia, že tam zahraničné delegácie neprídu, tak je na obrovskom omyle. Ale musel som sa ohradiť k takémuto spôsobu vyjadrovania. Je mi veľmi ľúto, že pán Zelenský a ďalší miešajú minulosť s prítomnosťou. Preboha, veď to boli aj ukrajinskí vojaci, ktorí zomierali v rokoch 1941 a 1945 a zomierali masovo v druhej svetovej vojne. Naopak teraz bolo treba prijať návrh na prímerie, pokiaľ išlo o oslavy 80. výročia. A minimálne, keď už nezablahoželať k ukončeniu druhej svetovej vojny, tak byť ticho. Je to veľká neúcta, ak niekto krajine, ktorá mala najväčší podiel na víťazstve nad fašizmom a mala absolútne najväčšie obete, aké si vieme predstaviť, odkazuje, oslavujte si, my vám tam možno hodíme nejaký droník alebo niečo podobné. To sú neakceptovateľné veci pre mňa. Toto do modernej politiky nepatrí. Dobre, ja chápem, že je vojna, my sme sa k tej vojne postavili jasne, je to porušenie medzinárodného práva, ale ja nebudem miešať súčasné obdobie s tým, čo sa dialo v rokoch 1941 až 1945. To by som potom sa musel pozerať na vojnu v Iraku, na vojnu v Afganistane a tu by mi bránilo vôbec čokoľvek v medzinárodnej politike urobiť. Pokiaľ ide o moju účasť, viem, že okolo toho je obrovské halo. Ja by som odporúčal aj pani Kalasovej, aj ďalším, nech sa venujú vážnejším problémom ako tomu, že či ja pôjdem alebo nepôjdem na oslavy 80. výročia. Ja na oslavy 80. výročia jednoducho idem. Bodka. A vám ešte porozprávam veselé príhody o tom, ako nechcú dovoliť členské krajiny Európskej únie niektoré prelet vládneho lietadla. To sú trápne veci. To je trápne. Ak chcete preletieť cez územie Európskej únie niekam a oni vám povedia, že nie, cez nás nemôžete letieť. Viete si predstaviť, o čom teraz hovorím, kam sme sa dostali z hľadiska medzinárodných vzťahov? Táto zmluva, ktorá je podpísaná medzi Spojenými štátmi a Ukrajinou, je presne takou istou zmluvou, ktorú niekto robí, aby dosiahol nejaký cieľ. A nech teraz pána Zelenského aj roztrhne od hnevu. Ja viem, prečo to podpísal. Pán Zelenský si kúpil vojnu. Pánovi Zelenskému veľmi záleží na pokračovaní vojny. A myslí si, že touto zmluvou, ak ju podpísal, ako keby utlmil Spojené štáty v mierových úsiliach, ktoré americký prezident Trump tak veľmi jasne dával najavo od prvého dňa vstupu do jeho úradu. Je to ich rozhodnutie, ale podľa mňa táto zmluva, dámy a páni, táto zmluva, viete, že zväčša na moje slova prichádza, znamená, že vojna pokračuje ďalej. A môže trvať ešte veľmi, veľmi dlho. A môže viesť aj k eskalácii napätia. A preto mi je ľúto, že minimálne taká drobná ponuka, ako je prímerie od 8. povedzme do 11. mája pri príležitosti oslav, ktorá bola predložená ruskou administratívou, nebola rešpektovaná.